Prví ľudia. Zamysleli sa niekedy nad krásou mesiaca? Určite. Zamysleli sa, prečo sa nachádza na oblohe a ako si to vysvetľovali. Za pradávnych časov lovcov ich to muselo fascinovať, no tisícročiami sa ľudská zvedavá myseľ dostala k tomu, že to musí začať skúmať. Záhadný predmet Antikytéra. Mechanizmus vynalezený viac ako 80 rokov pred Kristom. Viac, než sme začali počítať roky v našom kalendári. Kus bronzu so sústavou detailne vypracovaných ozubených kolies. Nezaujatí potápači v roku 1901 objavili vrak lode, ktorý nám zmenil pohľad na starovekých Grékov. Z lode sa vyťahli poklady a záhadné ozubené koleso, ktoré nám dnes nedá spávať. Po dlhých 10 ročiach vypukol okolo kolesa ošial a začali sa hľadať ďalšie fragmenty, aby sme rozlúštili, čo je tento mechanizmus zač. Skladačka sa takmer celá zložila a výsledok bol šokujúci. Zariadenie, ktoré na bronzovej doske dokonale ukazovalo pohyb mesiaca, slnka a iných planét. Predpovedal zatmenie a zobrazoval dátumy podľa rôznych kalendárov. Boli starovekí Gréci tak vzdelaní o vesmíre? Prečo takto dokonalý hodinársky mechanizmus sa potom objavil až o 1400 rokov neskôr? Vyrobil ho geniálny astronóm? Alebo to bol dar z vesmíru? Odjakživa nás láka, čo je tam hore. Aj keď nemáme preskúmané dná oceánov a záhady našej planéty, diskutujeme o možnom osídlení iných planét a mesiacov. Podarí sa nám niekedy opustiť Zem a byť medziplanetárny druh? Alebo nás zaskočia udalosti a prekvapí nás nejaká nová záhada z našej slnečnej sústavy? Budú mať zárodky starovekých mysliteľov za dosť učinenie a budeme vďaka ich základom cestovať vesmírom? Zamyslíme sa, či ľudstvo vycestuje mimo Zem založiť nový život. Zamyslíme sa, či na to máme. Toto sú príbehy planéty. Príbeh o našej túžbe zdolať vesmír. V roku 1959 sme dostali prvú fotku odvrátenej strany mesiaca od ruskej sondy Luna. Prvý cieľ ľudskej civilizácie bol preskúmať náš mesiac. Každú noc nám odráža svetlo už od praveku a môžeme ho obdivovať. Prví ľudia, prvé ľudópy, prvé dinosaury, prvý morský život. Ľudská noha sa dokázala na mesiac vrátiť niekoľkokrát. Prvá posádka, ktorá sa vďaka ľudskej vynaliezavosti dokázala dostať na povrch mesiaca, boli Neil Armstrong a Buzz Aldrin. Nebezpečné misie astronautov na mesiac s technikou slabšou, než sú dnešné smartfóny, sa vykonávali do roku 1972. Astronauti priniesli cez 380 kg hornín z mesiacu a my sme mali pocit, že už sme vyskúmali všetko, čo sa vyskúmať dalo. Ale výskumy z 21. storočia ukazujú, že voda vo forme minerálov tam predsa len je a v polárnych kráteroch, kde je večný tieň, je toho viac než dosť. Za celé roky sa zistilo, že na mesiaci sú miliardy tón ľadu. Ale prečo tam od roku 1972 žiadna ľudská noha nevkročila? Jednoducho mesiac už stratil svoju politickú prestíž. Nebezpečné misie, ktoré stáli hromadu peňazí a kúsok ľudskej namyslenosti, kedy máme pocit, že už vieme všetko. To zapríčinilo, že sme mesiac zatratili na celé 10 ročia. Teraz sa to ale mení a po 10 ročiach sa plánuje let späť na mesiac. NASA chce vrátiť ľudí na povrch mesiaca a už budúci rok by mala vyštartovať ľudská posádka v programe Artemis 2. Problémy s tepelným štítom a systémom podpory života už tento projekt odložili, malo sa letieť o mnoho skôr. Artemis 2 má pripraviť podmienky a overiť si s dnešnými technológiami možné pristátie posádky na mesiaci. Dlhé roky sme zabudli na to, že ak chceme osídlovať vesmír, ak chceme niekam letieť, a to ani nehovoríme o Marse, ale o našom mesiaci, tak si musíme oprášiť vedomosti
a vyskúšať nové technológie pre cestu ľudí na Mars a Mesiac v 21. storočí. Nemôžeme sa len teoreticky uisťovať na Zemi, ako by to mohlo všetko fungovať bez toho, aby sme si to overili. Artemis 2 overí pripravenosť technológií pre Artemis 3. V programe Artemis 3 bude štvorčlenná posádka, kde 2 astronauti pristanú na Mesiaci. Na orbite Mesiaca zostane materská loď Orion s 2 astronautami a ďalší 2 zostúpia na povrch Mesiaca v Starship Human Landing System od SpaceX. Modul pre 2 astronautov bude vybavený na týždeň a skúmať sa bude oblasť večného tieňa na južnom póle, kde by mali byť tony ľadu. Misia môže trvať mesiac a ľudstvo si overí svoju vynaliezavosť a vytrvalosť v nehostinnom vesmíre mimo našu atmosféru. V dobývaní vesmíru sme možno zasiali semienko, ale sme len na začiatku. Naša doba. Čas, ktorý plynie, sa nám zdá rýchly. Väčšina z nás žije v ilúzii, že rok 2012 bol pred chvíľou. Ubehlo však 13 rokov od tohto momentu a nám ostalo pár spomienok a ostatné uplynulo do zatratenia. Jediné, čo nám ostalo, sú fotografie alebo videá, ktorými sa môžeme teleportovať do minulosti a prežiť tie momenty už len v našich spomienkach. Niekto vníma ľudstvo ako bežný druh živočícha na Zemi a predpokladá klasický vývin a zánik ako u 99% živočíchov, ktoré túto modrú planétu kedy obývali. Niekto ale predpokladá, alebo berie za samozrejmé, prekonať prekážku ľudstva, rozvinúť sa a stať sa medziplanetárnou civilizáciou. Sme na križovatke možností a všetko speje k tomu, že naša generácia, možno už naše deti, sa dočkajú prvých odvážlivcov, ktorí sa vydajú kolonizovať vesmír. Možno len na našu obežnú dráhu. Možno na náš Mesiac a možno Mars. Na Mesiac už sú dané misie na pristátie, teraz treba urobiť ten krok a poradiť si s vybudovaním modulu, ktorý bude obývateľný. Otázka, na ako dlho? Navždy. Dokážeme v najbližších rokoch vytvoriť systém, ktorý bude podporovať život bez závislosti na potravinách, vody a kyslíku? Musíme. Kedy? Nikto netuší. Projekt Biosféra 2. Najambicioznejší projekt svojej doby. Od roku 1991 do 1993 sa 8 ľudí nechalo zatvoriť do kompletne izolovaného komplexu so simuláciou dažďového pralesa, púšťou, oceánom s korálmi a farmou na pestovanie a sebestačnosť. Všetko malo fungovať nezávisle od vonkajšieho sveta. Biosféra však mala zásadné chyby. Ťažko povedať, či nechceli až príliš napodobiť náš svet. Či naše nároky neboli príliš vysoké. Počase bolo jasné, že komplex nedokázal produkovať kyslík a nachádzalo sa ho tam len 14%. To je šialená hodnota, ktorá je napríklad na vrchole Mount Everestu. Hodnota, ktorá sa na našej planéte nachádzala v atmosfére 252 miliónov rokov dozadu, keď bolo najväčšie vymieranie druhov na planéte. Ľudia z biosféry dokázali bojovať s extrémnymi hodnotami, ktoré zapríčiňovali problémy živočíchom v minulosti našej planéty. Pretože hodnoty boli kriticky nízke, musel sa im do komplexu pridávať kyslík. Už v tejto fáze by kolónia z 90. rokov na Marse začala kolabovať. Ešte väčšie problémy nastali, keď bol nedostatok jedla. Niektorí obyvatelia tejto fiktívnej kolónie schudli dokonca skoro 20 kg. Nálada s nedostatkom kyslíka a potravy tak bola napätá a morálka rapidne klesala, až sa tento projekt označil za totálne fiasko. Táto skúsenosť dala vede neskutočné množstvo dát, ale hlavne ukázala, že nie sme na kolonizáciu psychicky, fyzicky a ani technologicky absolútne pripravení. Na Zemi k tomu nepôsobí ani kozmické žiarenie,
radioaktivita, vplyv gravitácie cudzieho telesa, ktoré by bolo iné ako na Zemi. Veľa faktorov, na ktoré sme v 90. rokoch nepoznali odpovede a na väčšinu stále nepoznáme. Tento pokus bol jeden z viacerých, ktoré vznikli, no biosféra je jeden z najzaujímavejších, najkontroverznejších a v prípade, že by to nebola len simulácia, aj najkatastrofálnejších záverov, ako by mohla prípadná kolónia dopadnúť. Pozrime sa na ďalšie experimenty, projekty, ktoré simulovali a dokonca v dnešnej dobe simulujú život na inom telese alebo planéte a pripravujú astronautov na misie dlhodobé či krátkodobé. Od roku 1973 fungoval experiment BIOS 3. Najdlhší trval 180 dní. Na rozdiel od biosféry je o tomto sovietskom experimente veľmi málo informácií. Jednalo sa o menší modul, kde však boli zameraní viac na podporu života pre astronautov, na dlhé vesmírne lety a misie. 3 miestnosti pre maximálne 3 ľudí. Obsahovali miestnosť na pestovanie pšenice, zeleniny a riasy chlorela. Veľmi šikovná riasa, jednobunkový organizmus, ktorý sa dnes využíva ako doplnok stravy, bol využitý na vytváranie kyslíku z oxidu uhličitého. Mimochodom pokus s chlorelou robil aj československý astronaut Vladimír Remek. Počas svojej misie dokázal, že chlorela sa dokáže vypestovať aj v podmienkach mikrogravitácie na našej obežnej dráhe. Tento experiment bol zaujímavý aj pre iné vesmírne agentúry na čele z NASA, ktorá prehlasuje, že je to jeden zo základov pre podporu života astronautov na dlhodobých misiách. Ale vráťme sa späť na Zem do modulu BIOS 3. Posádka tam si dopriala aj zemiaky, inú zeleninu a konzervy, ktoré im boli dané na začiatku experimentu. Nevýhoda bola monotónnosť jedla a neustála potreba udržiavať systémy v chode. Na rozdiel od biosféry, tento projekt bol používaný na bežný tréning pre prípadné dlhé misie astronautov. Ďalší podobný program bol Mars 500. 6 mužov z Európy, Ruska a Číny sa v roku 2009 do roku 2011 zavreli do modulu niekoľkých kontajnerov, ktoré simulovali dlhý let na Mars, pristátie a odlet späť. Malo to však simulovať dlhý let, kde mali všetky zásoby s konzervovaným a dehydrovaným jedlom. Hlavným faktorom až 520 dní bola psychológia tejto malej posádky a vzťahy, ktoré sa logicky začali kaziť. Dokázalo sa však až na to, že niektorí členovia sa snažili byť izolovanejší, že človek dokáže vydržať aj izoláciu takej dĺžky. V experimente sa komunikovalo aj s 20-minútovým omeškaním komunikácie so Zemou, aby to naplno simulovalo faktor odlúčenia. Programov takýchto či bežných je samozrejme viac a vedci alebo pripravujúci sa astronauti musia podstúpiť tréningy podobnej biosfére, aby sa mohli pripraviť na prípadnú šancu vyraziť na dlhú misiu do temnoty vesmíru. Podmienky však tam von nie sú na podporu života. Sú nehostinné. Pre živé organizmy ako nás úplne nepriateľné. Sú tam milióny faktorov, ktoré sa nás snažia zabiť, aby sme tento svet, schovaný tam v tme, nemohli preskúmať. Tak ako to otestovať na Zemi, keď tu sa životu darí? Ako ľudia si musíme ísť niekam, kde to vypadá ako v inom svete. Na morskom dne, blízko Floridy, sa nachádza podmorská stanica Aquarius. Miesto, kde astronauti majú šancu byť najbližšie vesmírnym podmienkam, ale sú stále na Zemi. Stanica veľká ako autobus funguje už od roku 2001 a vykonalo sa tu desiatky misií. Ukazuje sa, že pobyt na morskom dne je taktiež náročný pre ľudské bytosti. Astronautom sa horšie spí, ťažšie dýcha kvôli vyššiemu tlaku. Cítia sa ako v expedícii do iného sveta. Vo svojej podstate to je úplne iný svet ako u nás na súši. Už len ten rozdiel v tlaku. Podľa hĺbky, kde sa nachádzame, nás ľudí núti sa zamyslieť nad cestami do vesmíru. Keď v našom oceáne musíme prispôsobovať svoje telo, aké to bude v inej gravitácii? Ako sa bude telo správať mimo atmosféry Zeme?
ochráni nás naša kozmická loď, náš skafander? Nevieme. Otázky, na ktoré nemáme a ešte nejakú dobu nebudeme mať odpovede. Pobyt pod morským dnom nám pomáha pochopiť iný svet. Testujú sa tu skafandre a iné vybavenie v inom tlaku. Nástroje na Mars alebo Mesiac si tu aspoň z časti môžeme overiť. A ostatné už bude len o schopnostiach astronautov vysporiadať sa s podmienkami, ktoré zažijú na skutočných misiách vo vesmíre. Prečo všetci hovoria o Marse? V najlepších prípadoch dokážeme na Mars priletieť za 3 mesiace. A to už je plán, ktorý počíta so základňou na mesiaci. Mesiac je aj bude dôležitý pre cesty zo Zeme. Slabá gravitácia, menší odpor pre štart. Ideálne pre vesmírne misie. Preto by sa mal Mesiac stať prvou základňou a neskôr možno prvou kolóniou Zeme. Ak dokážeme zvládnuť Mesiac, môžeme sa pozrieť ďalej a s novými znalosťami odoslať objekty do väčšej vzdialenosti. Objekty, kde v prípade problémov nedokáže priletieť pomoc do pár dní. Kde každý problém sa stáva len a len problémom astronautov a obyvateľov vzdialenej planéty. Čo potrebujeme na to, aby sme mohli ostať na Mesiaci? Povedzme, že sa nebudeme pozerať na biologickú stránku ľudského tela, pretože ľudské telo nebude úplne spokojné pri gravitácii Mesiaca. Môžu nastať problémy s kostiami, zažívaním, očami a v podstate všetkým ostatným v ľudskom tele, ktoré je zvyknuté a funguje vďaka gravitácii. Najdlhší pobyt v mikrogravitácii na obežnej dráhe Zeme zažil Valerij Poliakov. Na cez 30 metrov dlhej vesmírnej stanici Mir strávil 437 dní. Poliakov cez 1 rok trávil vo svojej rutine, povinne cvičil 2 hodiny denne. Vykonával experimenty a sledoval svoj zdravotný stav. Experiment dokázal, že ľudská bytosť je najsilnejšia v psychickej stránke, pretože vydržať viac než rok, 400 km od rodiny, v izolovanom priestore kozmu sa dá zvládnuť. Čo sa týka fyzickej stránky, tak napriek ťažkému cvičeniu Poliakova, ktorý bol nazývaný aj ako človek so železnou disciplínou, stratil časť svalovej hmoty a mal oslabené kosti. Mal ťažkosti s rovnováhou a tlakom a dokázal, že ľudská bytosť vydrží dlhý pobyt mimo našu planétu. Potrebuje na to však železnú disciplínu aj pri starostlivosti o svoje telo a psychiku. Povrch Mesiaca je pokrytý regolitom. Astronauti to popísali ako spálený púštny piesok. Dôsledok toho, že na Mesiac neustále dopadajú mikrometeority, keďže je bez atmosféry. Zmes prachu, mikročiastočok skla, ktoré ničia filtre, ľudské plúca, elektrostatika, tieto čiastočky drží na všetkom, čo sa ich dotkne. Astronauti Apollo sa sťažovali na mesačný prach, ktorý nedokázali dať dole z kombinés. Tento prach by nám však mohol pomôcť pri radiácii. Naše prístrešia by mohli byť prekryté regolitom a pomohli by ochrániť ľudské telo pred žiarením. Až naozaj dlhodobé misie by ľudstvu pomohli pochopiť, aké to bude pre ľudské telo tráviť čas bez ochrany našej materskej planéty. Po roku 2028 bude fungovať vesmírna stanica Lunar Gateway, ktorá bude na orbite Mesiaca. Na začiatku pôjde o malú stanicu, ale povedzme, že zapojíme fantáziu a sny do budúcnosti. Do roku 2050 by sa stanica rozrástla o niekoľko astronautov a tí tam strávia celé roky a budú pravidelne navštevovať povrch Mesiaca. Pripravia pôdu na ďalšiu stanicu na južnom póle. Postupne sa rozrastie stanica Gateway a s ňou sa budú na južnom póle Mesiaca a na rovníkovej časti budovať stanice pre život a výskum astronautov. Na južnom póle sa postavia prvé jadrové reaktory a začne sa recyklovať voda z južného pólu, ktorá tam je zamrznutá milióny rokov. Povrch Mesiaca pre ľudí znamená holý vesmír. Bez ochrany. Bez ničoho. Ako by sme stáli na holej skale v ničote.
Na južnom póle budeme mať neustále mínus 170 stupňov. Na rovníku počas žiarenia slnka tak plus 120 stupňov. Neustále nás budú bombardovať mikrometeority a bude potrebné mať niekoľko vrstiev ochrany, úplne hermeticky uzavreté budovy a kajuty astronautov so systémami podpory života budú musieť recyklovať každú kvapku. Na mesiaci budú uzatvorené farmy, ktoré budú pod strechami pestovať pšenicu, soju, vo väčších budovách začnú rásť prvé stromy. Najväčší producent kyslíku bude ale riasa. Rôzne riasy budú pestované naprieč systémom budov na mesiaci. Na stabilizáciu systému, pre prípad, že bude kyslíku málo, sa môže doplňať elektrolýzou vody. Na mesiaci budú prví oficiálni pracovníci zamestnaní pri ťažbe ľadu. Ľad na mesiaci budeme musieť roztopiť a pod kladnou a zápornou elektródou sa voda rozpadne a získame tak vodík a kyslík, dôležité palivo do rakiet a dôležitú zložku pre ľudský život. Táto fabrika bude produkovať dôležité palivo pre ďalšie vesmírne lety ďaleko za hranicami mesiaca. Koľko nám bude trvať osamostatniť sa pred vplyvom Zeme? Podarí sa to niekedy? Na našej planéte si robíme, čo chceme. Ale prví kolonizátori budú mať jasné misie. Úlohy. Predpísané úkony na každý deň. Nebude to ako na Zemi, kde sa zdá, že je ešte dostatok zdrojov. Na všetko budú normy, pravidlá. Koľko potrvá, kým mesiac bude žiť svojím životom? Vznikne nová dôležitá komodita. Kyslík. V ekosystéme sa bude musieť spravovať, neustále fungovať v harmónii s rastlinami a zabezpečovať sa vyrobeným kyslíkom. Bude to musieť byť dokonale fungujúci systém, pretože každé zaváhanie môže znamenať ohrozenie života. Môže sa kolónia na mesiaci do roku 2200 osamostatniť? Zažijú to naše vnúčatá? Alebo zažijú rozmach inej planéty? Rozmach Marsu. Možno príde doba, kedy sa ľudia budú chcieť prihlásiť a stať sa prvými Marťanmi. Mars má atmosféru tvorenú z oxidu uhličitého. Marťania majú už dnes náskok vo výrobe kyslíku. Okrem ťažby z vody, tam už teraz majú systém MOXIE. MOXIE vyrobí za hodinu kyslík pre jedného astronauta na 10 minút. Na vozíku Perseverance je však len malý prototyp, ktorý dokazuje, že to vážne ide touto technologickou cestou. Pokiaľ sa na Marse urobia malé jadrové reaktory, MOXIE môže začať fungovať vo veľkom a privyrábať kyslík do ekosystému. Mars je planéta extrémov, kde teplota v noci môže byť okolo mínus 125 stupňov Celzia, v oblasti rovníku cez deň môže mať však príjemných 20 stupňov Celzia. Vzdialenosť od Zeme však stavia kolonizátorov Marsu do väčšieho ohrozenia. Na Mars je ideálne letieť v určitom období a keď počítame odlet z Mesiaca, je možné tam priletieť aj za 3 alebo 4 mesiace. Nie je to však každodenný proces, pretože naše planéty sú blízko a vzdialujú sa. Takže sa môže stať, že najbližšia záchrana by prišla po 9 mesiacoch, kedy už kolonistom nebude mať ako pomôcť. Na Marse sú obrovské púštne búrky a tiež slabšie marsotrasy. Kolonisti budú pravdepodobne v podzemných obydliach, aby boli najlepšie chránení pred kozmickým žiarením, ktoré môže mať fatálne účinky na ľudské životy, pretože atmosféra Marsu je príliš tenká na to, aby nás ochránila ako tá pozemská. Na Marse boli zaznamenané aj tzv. Marsotrasy, a najsilnejšie otrasy mali magnitúdu 4,7, čo je u nás mierne zemetrasenie. Pri tejto magnitúde cítime, ako sa pod nami Zem trasie, ale horšie následky to nemá. Na Marse tieto otrasy však v roku 2022 trvali 6 hodín v kuse. Pre kolonistov v podzemných častiach objektov bude desivé spoznať Mars, stále geologicky aktívny. Vydržať 6 hodín s magnitúdou 4,7 je ako by ste sedeli pri obede a na stole by sa vám neustále triasla voda v pohári. Keď sa vrátime späť ku extrémne chladným podmienkam,
Obrovský systém MOXY, ktorý bude do ekosystému doplňať kyslík, ku nedostatku kyslíku z rastlín bude vytvárať pravdepodobne obrovské odpadové teplo, ktoré sa môže využívať na vyhrievanie vnútorných priestorov. Kolonizátori tak budú chránení v kajute, ktorá im bude symbolizovať teplý domov. Jedlo na Marse nebude možné len tak zásobovať zo Zeme. Každodenné dávky si tak budú misie spestrovať vypestovanou zeleninou a ovocím. Pribúdajúcimi kolonistami by tam mala byť aj pribúdajúca flóra rastlín a živočíchov. Prvý steak ale asi nebude priamo živočíšny, ale plný bielkovín s cvrčkou a iného malého hmyzu. Súčasné vesmírne výskumy ukázali, že cvrčky sú udržateľný zdroj bielkovín, ľahký na chov a nebude veľmi zaťažovať citlivý ekosystém. Je možné, že vzniknú samostatné fabriky, ktoré budú tvoriť syntetické jedlá a cvrčky budú v podobe múčky nenápadne zakomponované do pokrmov, aby to ladilo ľudskému oku. Budeme mať niekedy červenú planétu pod kontrolou? Je možné, že v roku 2500 už tam bude plnohodnotná kolónia Marťanov, ktorí nebudú vedieť, ako vypadá Zem. Dokáže sa však ľudské telo ubrániť ožiareniu, prispôsobiť inej gravitácii, vyvinú sa deti budúcich kolonizátorov v poriadku, budú môcť niekedy navštíviť planétu, odkiaľ pochádzajú ich korene. Dnes u nás v roku 2025 nič nenasvedčuje tomu, že ľudská bytosť sa dokáže vyvinúť mimo gravitácie Zeme. Súčasné testy hlodavcov sú katastrofálne a ukazujú, čo sa môže stať. Pomalší rast kostí u vyvíjajúcich sa hlodavcov. Mení sa dĺžka a hmotnosť tela. Odumieranie kostného tkaniva, artrofia svalov, hlavne na chrbte a nohách. V súčasnej dobe neexistujú doplnky stravy, ktoré pozemskej bytosti doplnia dostatok živín, ktoré potrebujú na pobyt v kozme. Možno sme proste stavaní na Zem a musíme si ju vážiť. Možno pozorovanie prvých astronautov v kozme ukáže, že nesmieme opustiť našu planétu, že jednoducho neprežijeme. Ľudská vynaliezavosť nepozná hraníc a možno dlhé pobyty v kozme a pochopenie iného štýlu života nám za pár stoviek rokov prinesie tie potrebné živiny, ktoré nás ochránia pred stratou kostí a svalov. A možno budeme musieť nájsť skutočnú planétu B, planétu s rovnakou gravitáciou, podobnou hviezdou a podobnou atmosférou, ktorá nás ochráni. Dokáže ľudstvo nájsť svoju planétu B? Alebo vážne planéta B neexistuje? Sme vynaliezaví a huževnatí, ale ako ľudia sme aj nedočkaví, chamtiví a nevďační. Nie sme vždy psychicky stabilní, čo nám nenahráva v našej snahe zdolať vesmír. Musíme pochopiť, že za našeho života a života našich detí sa pravdepodobne nič priekopné nestane a každá generácia bude pracovať na svojom dieli pre budúcnosť. O pár tisíc rokov sa ľudské civilizácie budú spätne pozerať, ako rýchlo sme sa dokázali prispôsobiť vesmíru, vytvárať technológie a uraziť veľké vzdialenosti. Ale v našich životoch to bude generácia po generácii malých veľkých prekonávaní sa. Písaní príbehu písmenko po písmenku. Od prvého astronauta po prvého kolonizátora môže prejsť 100 a viac rokov. Hlavné je zdolať faktor toho, že niekedy to jednoducho urýchliť nejde. V súčasnom vnímaní sa pre vývoj človeka nedokážeme pozitívne zamyslieť na život ani na jednom vesmírnom objekte mimo našu matku Zem. Tak kam ďalej by ľudstvo išlo? Európa? Mesiac Jupiteru s podzemným oceánom, ale len 13% gravitáciou ako na Zemi. Nevhodné. Naviac sa nachádza v radiačnom pásme Jupitera a ten by ľudským bytostiam na povrchu vysielal smrtiace dávky minútu po minúte. Pod škrupinou ľadu sa nachádza oceán, kde môže byť nájdený život. Možno mikrobiologický život. Možno rozvinutejší, vyvíjajúci sa do rôznych tvarov a veľkostí. Ľudská prítomnosť by dokázala podzemskými baktériami tento život zničiť alebo ohroziť, tak ako oni ten náš. Nehostinné prostredie pre náš druh. Tak kam?
na Titán, mesiac Saturnu, spomínaný na kolonizáciu, údajne vhodnejší ako Mars, extrémne mínusové teploty, gravitácia podobná Európe. Jediná výhoda by bola extrémne hustá atmosféra. Pod povrchom sa má taktiež nachádzať voda, na povrchu sa však nachádzajú moria a jazerá z etánu a metánu. Je zaujímavá myšlienka, že práve tu by sme našli exotický život, ktorý by sa úplne vymykal tomu, čo sme naučení na Zemi, že život pramení z vody. Je pekná myšlienka, že by sme našli niečo, čo by nám úplne prevrátilo základné myšlienky života na ruby a museli by sme myslieť inak. Už dnes máme na Zemi anaeróbne baktérie, pre ktoré je kyslík toxický, žijú v črevách živočíchov, močiarov, v hĺbkach oceánov, kde sa kyslík nenachádza. Niektoré nám rozkladajú odpad. Metanogény fungujú pri vytvorení bioplynu. Niektoré baktérie nám pomáhajú v črevách, iné spôsobujú choroby. Predstavme si, že takýto život, úplne nezvyčajný našim pomerom na planéte plnej kyslíku, by sa rozvinul do väčších foriem na planétach alebo mesiacoch v našej slnečnej sústave. Otázka, či je život vzácny, by bola zhodená zo stola. Viac sa dozvieme možno v roku 2034, kedy sonda Dragonfly priletí na Titán. Táto sonda bude skúmať mesiac a ukáže nám tento fascinujúci svet. Každopádne Titán stále nie je ideál, ktorý by sme chceli dosiahnuť. Čo najmenšie riziko pre človeka. Všetky možné planéty a mesiace môžu dávať zmysel pre vesmírne stanice a niekoľkoročné pobyty astronautov v týchto objektoch. Ťažba surovín, palív, vody a dôležité experimenty budú mať vždy zmysel a lietanie vesmírom bude lacnejšie vďaka obrovským zásobám paliva vyrobeným priamo vo vesmíre na objektoch, kde je menšia gravitácia a môžeme tak odletieť ďalej. Čo ak je náš osud proste bez planéty? Čo ak si dokážeme za pár rokov poskladať obrovské rotujúce základne, ktoré budú simulovať gravitáciu a dokážeme si postrážiť naše podmienky na život? Možno úlohou kolonistov nie je nájsť planétu B, ktorú si budeme obývať, aj proti našemu biologickému nastaveniu. Možno je tá cesta v tom, aby sme z iných planét dokázali jednoduchšie cestovať a žiť v obrovských lietajúcich základniach. Možno sa o 1000 rokov budú stretávať kolonisti na rôznych lodiach, putujúci v našej slnečnej sústave, po rokoch pravidelne zbierať zásoby a zásobovať stanice na planétach. Pestovať a vymieňať si komodity skrz celú sústavu. Možno sa raz dožijeme toho, že Zem bude len stará domovská planéta, na ktorú sa bude vždy myslieť ako na domov, ale miliardy potomkov nášho druhu na ňu nikdy nevkročí. Nikdy neucíti vôňu mora na Pyrenejskom poloostrove. Nikdy nebudú počuť šumenie skutočného vetra v korunách stromov. Nikdy nezažijú prechádzky lesmi a výhľady na lúky zarastené zelenou trávou. Budú mať svoje úlohy, ktoré budú plniť v temnote. Milióny kilometrov ďaleko a nebudú sa nazývať pozemšťanmi. Generačné lode vyrazia preskúmavať exoplanéty a iné systémy. Systém dopravy sa zrýchli a tak vzdialenosť v cestovaní bude väčšia a väčšia. Budeme cestovať mnohonásobne rýchlejšie a aj tak si budeme stále viac vzdialení. Vo vývoji je aj momentálne v dnešnej dobe projekt Breakthrough Starshot, ktorý by dokázal v blízkej budúcnosti poslať niekoľko miniatúrnych vesmírnych sond, ktoré by sme pomocou účinných laserov dokázali vystreliť do hviezdneho systému Alpha Centauri až 20% rýchlosťou svetla. To znamená, že by dosiahli planétu Proxima b, údajne najväčšieho ašpiranta na život mimo našej slnečnej sústavy už za 20 rokov. Kým by k nám dorazili fotografie nového sveta, trvalo by to skoro 5 rokov, takže by sme za svojich životov ešte dokázali aspoň digitálne vidieť detailne planétu z úplne iného sveta od vplyvu úplne inej hviezdy. Naši potomkovia by mohli mať na niektorých mesiacoch podobné systémy laserov,
masívne väčších, ktoré by im umožňovali medzihviezdne expresné lety. Za tisíce rokov, ak sa našim potomkom podarí udržať ľudský druh a ďalej ho rozvíjať, je možné, že niektorí ľudia si budú tak vzdialení, že nebude fyzicky možné, aby sa niekedy videli. Nebude ani možné, aby si poslali správu. Nebude možné, aby naživo videli planétu, odkiaľ pochádzajú. Nebudú poznať naše zvyky a vytvoria si nové kultúry. Je možné, že na krásu a slávu Zeme sa začne zabúdať a stane sa len zrnkom prachu v čase, ktorý zapadne do histórie a len veľmi málo ľudí sa ohliadne späť, kde to všetko začalo. Toto boli príbehy planéty a príbeh o túžbe zdolať vesmír.